Popolcovou stredou začína nové obdobie v cirkevnom liturgickom roku. Ide o 40 dní pôstu, ktorý je duchovnou prípravou na slávenie Veľkej noci. Dnes sme začali sláviť Popolcovú stredu. Je to prvý deň pôstneho obdobia. Nastúpime toto pôstne 40-dňové obdobie v cirkvi ako čas obrátenia a pokánia, čas priblíženia sa k pánovi. Ježiš pred svojim účinkovaním na verejnosti odišiel na 40 dní na púšť, kde sa postil a modlil. My si berieme tento Ježišov príklad, aby sme za tých 40 dní aj my pôstom, modlitbou a almužnou sa pripravili na slávenie Veľkej noci. Tento deň je zároveň dňom prísneho pôstu. Farba liturgického rúcha je fialová, čo symbolizuje pokánie. Kňaz požehnáva popol, ktorým symbolicky robí veriacim krížik na čelo. V tento deň požehnávame popol, ktorý používame v liturgii, a značíme čela veriacich, ale aj kňaz sám seba na pamiatku toho, aby pamätal, že prach je a na prach sa obráti. Že tento život je pominutelný a máme mať zrak upriamený k nebu, k Bohu. Pamätaj, že prach si a na prach sa obrátiš. Tento popol sa vyrába z bahňato, ktoré boli požehnané minulú veľkú noc. K pôstu patria modlitby, pokánie, odriekanie si mesitého pokrmu či krížové cesty, ktoré sa konajú vo farnostiach na celom Slovensku. Počas 40 dní však nie je len o vonkajšie gestá viditeľné na vonok. Pôst má hlboký význam a pomáha k duchovnému rastu. Božie slovo nás vyzýva tiež, roztrhnite si srdcia, to znamená, aby sme tie srdcia mali otvorené aj pre božie veci a pre blížnych, že ten čas pokánia je aj časom almužny a pomocou druhým. Popolcová streda je pre veriacich novým začiatkom, ako zmeniť vo svojom živote veci k lepšiemu. Pôstne obdobie má zasiahnuť naše srdcia a uzdraviť medziludské vzťahy. Vedieť si odpustiť, vedieť sa navzájom zmieriť, vedieť prežívať radosť a stav milosti. Pôst chce byť nielen zrieknutie sa jedla, ale predovšetkým pracovaní na sebe a na svojich vzťahov k Bohu i k druhým. To znamená aj zbavovanie sa mojich slabostí, nerestí, ale aj vychádzanie k druhému a pomoc druhým.